Pochválený buď Pán Ježiš Kristus, milí diváci relácie online. Vítam vás pri dnešnom takom netradičnom vydaní. V podstate zaradili sme opäť prednášky otca Maroša Kufu. Ide o novú prednášku, ktorá vznikla v farnosti Veľké Kostoľany. Otec Maroš sa tam dotkol citlivých tém. Rozobral tam taký pohľad, jeho pohľad na vojnu na Ukrajine. Vyjadril sa tam aj k takým invektívam emeritného arcibiskupa Bezáka. Takisto poodhalil niečo z takej komunikácie medzi ním a bývalým predsedom KDH Alojzom Hlinom. A takisto vysvetlil svoj pohľad, ako sa pozerá na poslušnosť otcom biskupom a prečo nie je dobre si zamieňať túto poslušnosť so servilnosťou. Čiže silné témy, ktoré naozaj rezonujú. Ja už nebudem viacej dodávať. Pozrite si to, ľudia, vypočujte si jeho slova. Otec Maroš znova začal na verejnosti otvorene rozprávať, čiže nech sa páči pol hodina s otcom Marošom Kufom a Stelami Kvesom. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Chcem ti, Pane, obetovať tento dnešný celý deň na tvoju česť a chválu, nie na moju, na tvoju, a na spasenie mojej duše, čo by mi pomohlo, keby som všetky, celý svet získal, keby som dušu zatratil, na spasenie mojej duše a spasenie tých duší, ku komu ja dneska prídem. Ešte som vás nepoznal, nevidel a už som sa ráno za vás modlil. Ráno okolo 2:30. Za vás. Za vás. Už potom som sa len bal, že zaspím, prispím rýchlo ešte breviár, ešte kúkal som toto, ešte pomodlím sa rúženec, dobre, to už sa pomodlím a už som len dával pozor, aby som neprispal. A či som mal čas? No nemám čas si niečo prečítať. A vieš, ak rád by som prečítal, ale kedy? Včera po spovedaní ledva som sa dovlekol na izbu. A kedy mám potom to robiť? A ako to mám robiť? Stále otáznik. Ježišu, kto to chce? Veď vás to učím, dať na prvé miesto Boha. A tak, keď je on najvyššia norma, tak sa pýtam, čo teraz ty, Bože, chceš? Čo mám teraz vlastne urobiť? Jak to urobiť? Vidíte, že sú také citlivé témy, keď sa pýtali o tých vojna na Ukrajine. Hej, teraz ja si zoberte, že ma zavolajú do nejakej farnosti a pán farár, poďte nám kázeň o desatoro. Desatoro sa nedá povedať v jednej kázni, to je málo na to jedna kázeň. Skúste to, pán farár. Dobrá, no tak to bude také ochudobnené. A počas kázne sa vás opýtajú, pán farár, a čo poviete na vojnu v Ukrajine? No tak už ma vťahujú do pruseru. Si myslím, nahrávajú. No tak hovorím, však ja nesom nejaký ani politik. Čo poviete na to? Hej. No tak som povedal to, čo som už ráno spomínal. Tri národy sú v hľadačiku. Ukrajinci, Američania a Rusi. No, Američania, bol som niekoľkokrát v Amerike. Ja, čo môžem mať skúsenosť s nimi, ktorú mám, je to veľmi pracovitý národ a štedrý. Vďaka ním som veľa vecí v Žakovciach postavil, opravil a tak ďalej. Ja som si nestával vlastnú chatu ani dom. Stával pre druhých. Hej, vďaka ním. Ukrajinci, od rozpadu Sovietskeho zväzu pomáhame Ukrajine. Materiálne, finančne, aj fyzicky. Pod vedením môjho brata staršieho pri Mariupole, v Mariupole priamo budovali kostol, pomáhali opravovať aj tie sociálne zdravotné zariadenia pri operácii a tak ďalej. Všetko toto zadarmo. Kto vedel, že bude vojna? Nikto to nevedel. Však my sme pomáhali tam. No a v Rusku, no bol som v Moskve a v okolí, a bol som vo Volgograde a v okolí. Čo môžem povedať o ukrajinskom národe? No, že ich mám rád a pomáhame im dlhé roky. A som nevedel ešte, že čo bude. A o ruskom národe mám ich veľmi rád. Prečo? No tak je to národ, ktorý si veľa vytrpel a je to srdečný národ. Jak oni nás prijali, my sme mali na kšefty, vtedy ešte sme boli mladí, že dáme žuvačky, za žuvačky sa dalo televízor doniesť, radio, za rifle, to šeličo také. Všetko sme im dali zadarmo. Keď som ja videl, jaká bieda, pánečku, tie ženičky sa išli pohlušiť, tie žuvačky, že pre svojich synov, vnúkov, tu máte, berce. Je to národ, ktorý si veľa vytrpel a ktorý mám veľmi rád. A môžu hovoriť, to chcú, ja sa nedám vťahnuť do žiadnej nenávisti, pretože je teraz moderné nadávať na Rusov. Nebudem na nich nadávať. Sú tak moji bratia a sestry, jak i Ukrajinci, jak i Američania. Tak, toto je Ježišov duch.
Nejaké také, nedáte sa vťahnuť do toho. No a dali by ste zbrane, alebo nedali by ste zbrane na Ukrajinu? Si myslím, dokeľu furt ma vťahujete do dačoho takého, aby farár šlapol na jazyk. A moja odpoveď? 4 evanjelia som prečítal niekoľkokrát. A nenašiel som ani na jednom mieste, kde by Ježiš rozdával zbrane. Ale našiel som, kde Ježiš bral zbrane. Komu? Svojmu nástupcovi Petrovi hneď zobral meč. Kto mečom bojuje, mečom zhynie. A aké sú naše zbrane? Naše zbrane sú modlitba a pôst. Kto sa nad tým smeje? No tak práve si splachol fatimské posolstvo. Ty sa nad tým smeješ? Keď Panna Maria kazala vo Fatime na začiatku roku 2017 modlitbu a pôst. Zastavite vojnu, zastavite. Ľudia sa smiali z toho. Viac dôverovali kanonom, puškám a zbraniam. Ja verím, že to sú naše zbrane, modlitba a pôst. A čo podporujete, pán farár? Čo podporujete, Ukrajinu či Rusko? Ja podporujem mierové rozhovory. Všetko, čo smeruje k mierovým rozhovorom, ak nie k vojne. Povedal som aj niektorým biskupom, bo sa ma potom pýtali na to. Som povedal, hranica nejde pomedzi ľudské srdce, dobrý a zlý. Hranica dobrá a zlá ide cez ľudské srdce, cez každé naše ľudské srdce. Aj anjel tam drieme, aj diabol. Komu podáš ruku, ten momentálne vyhráva. Hovorím biskupom, pán biskup, 2 stromčeky máme každý v srdci, zárodky. Aké 2 stromčeky? Stromček nenávisti a stromček lásky. Stromček nenávisti ti vždycky porodí veľmi rýchlo ovocie a veľmi nízke je na pohľad vábivé, jak v raji. Jaké to je ovocie? Ovocie pomsty. Keď ti dakto ublíži, okamžite sa mu pomste. To máš hneď jablko, otrhneš. Toto ti porodí nenávisť. A láska? Láska ti porodí odpustenie, ale príliš vysoko, celkom tak vysoko. Čo s tým? To jablko nedotiahnem, nedokážem odpustiť. Čo mám robiť? Počúvaj, čo máš robiť. Modlitba a post. Polievaj a posti a polievaj tie 2 stromčeky. Čo sa stane? Prvý stromček scipne, nenávisti. A druhý? Nie, že on podrastie, stane sa zázrak. Ty podrastieš a otrhneš to jablko odpustenia. O čom ten farár rozpráva? Teoretik, vážne? Cez vojnu v Juhoslavii som bol niekoľkokrát dodnes pomoc. Ja som nebol len na jednej strane, nejednal som s jednou stránkou, s Chorvátmi. Ja som jednal aj so Srbmi. A prečo ma prijali jedna aj druhá stránka? Ja som im nedával zbrane. Ja som im dával chlieb a lásku. Preto ma brali vážne, ináč by ma zastrelili. 2-krát ma natiahli samopal na mňa, tu tak dali. Ja som tak mal ruky hore. Tak som bol mokrý a som myslel, že je koniec. Koniec, 2-krát za sebou. 2-krát. To som myslel, vykopnem mu samopal. Dokeľu je pripity, ale dobre, ja by som vykopol, ale nás postrelajú jak psov. Tak som myslel, koniec, už dokonal ľutosť. Čo chlapci videli, Maroš, čo, zmiznite a ty musí takto zostať. A si myslím, môj Bože, tak som skončil. A tak som robil. A jak potiahnuli, som teraz nevedel, či to preletelo, či to neboli, či boli, či čo je. Zasekol sa mu samopal, v poslednej chvíľke ho chytli za krk. A hovorí, Maroš, čo si to robil, že si šiel doľava, doprava? Však bol pripity. No to vieme, ale čo si robil? Vedel som, že keď ma trafí na stred, na chrbticu som mŕtvy. A keď sa zlá dvinu, daj, ak prežijem. Tak som robil, tak. Tak. Hej. A som bol mokrý od strachu. Taký. A napriek tomu som bol znova. Prečo? Láska to nie je o tom, že sa nebojíš. Teda neláska. Odvaha to je nie, že sa nebojíš. Odvaha to je to, že prekonáš strach. Keď príde malý chlapec na pokraj priepasti a nebojí sa. To nie je odvaha, to je odvaha nič netušiaceho, nerozvážnosť. Ak tam príde horolezec a na kraj a spustí sa dolu, lebo tam jeho kamarát potrebuje pomoc, toto sa volá odvaha. Láskou prekonáš strach. Keď takto povie, že sa nebojí lavíny, už som to povedal, tak je hlupý alebo pyšný. Nevidel si, jak lavína páta, jak húči. Ja som videl niekoľkokrát. Išli sme jedným žlabom ako horolezci a druhým išla lavína. Len sme mali šťastie, že sme nešli tým žlabom. No a to znamená, že ty prekonáš strach kvôli dakomu, kvôli dačomu. Toto sa volá odvaha. No a ja som potom rozprával s obidvoma, s Chorvátmi. Hovorím, že to musíš odpustiť. Vtedy vojna začína a končí v srdci. To musíš odpustiť. Marian, ja odpustiť? A čo by si povedal ty, keď ja som mal sestry 15 a 16 ročnú
umúčili predo mnou, všetko poobrezovali, znetvorili, všetko poobrezali, čo sa odrezať dalo. Potom s ohňom ich ešte palili. Teraz mi povedz odpustenie, dal som hlavu dolu. A tomu Srbovi hovorím, odpustiť musíš, ináč vojna neskončí. Odpustiť? Vieš, čo zrobili Chorváti? Mali tú ostreľovačku a bol na strome a do našej dediny na pieskovisko deti nám postrieľal. Deti, nevinné deti. Odpustil by si? Hlava dolu. Si myslím, ešte nie je čas, nedotiahnu hore. Potrebujú modlitbu a post. Až dorastú na to a odpustia si, vtedy skončí vojna. Vojna není koniec patronov, to je len prerušenie vojny. Vojna to není kľud zbraní, pokoj zbraní. Vojna začína a končí v srdci. Ak vojnu zlikviduješ vtedy, ak zlikviduješ nenávisť. Hej. Jedna stránka dá 10 tankov pridá, no tá druhá 11. Dáš 10 helikopter, druhá 11, dáš 10 diela, tá 11. Neskončí nikdy vojna. Tá skočili do mňa, aj nech mu pán Boh odpustí, aj pán arcibiskup Bezák. Skočil, oho, kufa, tak nemôže rozprávať. To nemôže, že čo by urobil Ježiš. Tak vystúpil proti mne arcibiskup Bezák. Otec arcibiskup, opravujem vás, vy sa milite. Stále budem rozprávať tak, čo by urobil Ježiš. Prečo? Chcem, aby Ježiš bol v mojom živote na prvom mieste. Čo by urobil teraz Ježiš? Dal by zbranie, alebo by nedal? A také malé dievčatko spredu povedala, nedal. Výborne, jednička s hviezdičkou. No, nedal by Ježiš zbranie, on zbranie nerozdával, zbranie zozbieral. Naše zbranie sú modlitba a pôst. Kto sa nad tým smeje, tak sa smeje nad Fatimským posolstvom. Vieme dobre, že sestra Faustína zachránila Varšavu od úplného zničenia. Jedna žena, ktorá sa modlila a postila. Varšava by bola zrovnaná so zemami. Už bombardovali, ona sa začala modliť, zastavili. Hej. Jedna sestra. Modlitba a pôst. To sú naše zbrane. Toto využívajte. Boli sme v 2017 roku, brat mi hovorí, gender, vieš, istanbulský dohovor, a ja hovorím, vieš čo, ja nemám času na toto. To musíš si nájsť času. Nemám času. Nahrám ti to na kľúč, pôjdeš do Bratislavy, kde budeš si... Išiel som do Bratislavy, pustil som to pre pána Jana. Toto je gender, to je istanbulský dohovor. Čo teraz? Musíme dačo zrobiť. Hneď som všetko preukladal. Hovorím, ideme dačo zrobiť. Tu je Erik. Sme spolu diskutovali. Ja hovorím, dačo zrobíme a čo? Poďme do Fatimy. Išli sme do Fatimy. Ja som sa vrátil predtým z Ameriky a oči som myslel, že prídem o oči. Ja keď klesalo lietadlo, ja som myslel, že mi prasknú oči. Len som nechcel robiť caviky v lietadle, ale mne sa chcelo kričať, ale tak som si len zakryl oči, obrovský ten tlak, neviem to povedať, lekár to by daktorý vedel, a ten tlak si myslím, to mi rozpúči oči, keď tak rýchlo budeme klesať, koniec. Som skončil a oni hovorí, poď lietadlom. Jo, ja nemôžem ísť lietadlom, lebo to nevydržím v lietadle. Vieš čo, ide jeden prázdny autobus do Fatimy a my ideme lietadlom, ty id skore o deň. Ty, jak prezident som šiel sám v autobuse. Že jak parádne? Zastali sme v Lurdoch, tam som videl svetiace kríže, toto sme odkúkali do Žakovec, vyrobili sme svetiace kríže v Žakovciach. Všade, kde sme išli do farnosti, aj tu donesli sme svetiaci kríž. V Lurdoch som to videl. Odkúkali sme, ja som povedal, tak to vyzeralo, tak. Dobre urobili chlapci kríž. Každej farnosti sme podarovali, kde sme boli. Potom šoféri hovoria, musíme celú noc počkať, lebo 8 hodín musí byť kľud. A kde sme? 10 kilometrov od Lurdov. Potiahnite do Lurdov. Dostaneme pokutu. Ja ju zaplatím. Potiahnite. Potiahli, v Lurdoch sme spali. Celú noc som mohol byť v kaplnke ja a Panna Maria. Amerika nad Ameriky. Maximálny kľud ja a Panna Maria. S ružencom ruky. Paráda. A som mal času potom spať v autobuse. To bolo jedno. Prišli sme do Portugalska. Strašná zima bola u nás v Žakovciach. Dá so snehom, ale také surové, taký severák, mrazivý. Spodky naoblekaný som bol, ty človeče, poriadne naoblekaný. Prišli sme do Portugalska, u nás neviem minus koľko, a v Portugalsku plus 31 stupňov. Asi som bol jediný v celom Portugalsku, čo mal spodky oblečené. Viete čo, ja som normálne zo závisťou, jak ten biskup slúžil omšu asi 20 000 ľudí, a som zo závisťou na tie ženičky pozeral, jak mali také pokolená sukne a holé nohy. A oni sa potili, ale ja som sa topil. Ja už to urbal, ja tak, ja nevydržím, ja tu odkvecnem. Tak všetko išlo so mňa a si myslím, dobre, obetujem za náš národ, za rodiny, za cirkev. Dobre, Ježišu, obetujem, dobre. Hej. No a
teraz naraz rozdávať sveté primánia Portugalec, daj keby som ma ťahal, skúbal, som si, bože môj, zas da kde do nejakého trapasu, ale nič, trapas je môj kamarát celý život, no tak dobre, idem. Nevedel som, čo chce. A on mi dal, toto mi dal, teda, obetnú misku, aby som rozdával ciborium, aby som tam išiel rozdávať. Všetci išli dopredu a mňa dozadu dal. A vzadu stáli, pozerám, ženičky, väčšinou staré ženy, takto po kolena sukne v tých krojoch, tie hustky mali rozviazané, bo sa potili. Hej, a ja im dávam sväté prijímanie, kúkam, každá mala takú tú v ruke dajakú tú tyčku a tam také bordové a zlatý nápis. Maria Legia, Legia Maria, Maria Legia, Legio Maria. Pozerám na to, pozerám. Ahoj, Matka Božia, to je ono. Toto bude naša legia. Staré ženy matky s ružencami. Toto, čo je pred svetom slabé, toto si Boh vyvolil, aby zhámbil silných. A presne tak sa stalo. Najviac za 4 roky, 2017, 18, 19, 20, pomohli staré ženy. Najviac. Ne vďaka Kufovi, ale vďaka modlitbe týchto statočných žien, matiek a babiek bol porazený gender u nás, istanbulský dohovor. Ne Kufa, ženičky. No ale pán farár, vy ste líder. Počuli ste dakedy, aby ja som sám o sebe povedal, že som líder? Ja líder nie som. Vy ste aj tak líder. Líderka je Panna Mária. A čo ste vy? Čo by ste povedali o sebe? Ja som frontový vojak. V prvej linii. A som hrdý na to, že som obyčajný frontový vojak. Nie úradnícky a nie v zálohe. Padnúť v tomto boji, to by bolo pre mňa vyznamenanie. Áno, som frontový vojak Panny Márii. Tak sme šli do Fatimy a Erik mi potvrdí, som povolal tých ľudí, poďte tu, kto sa chcete zasvetiť, postavte sa ku soche. Prečo? Zasvetiť sa neznamená, že teraz budeš farárom alebo reholnou sestrou. Zasvetiť sa znamená, použi ma Panna Mária pre veci Božie, ako ty chceš. A čo to sme povedali? Panna Mária, vracame sa naspäť do vojny na Slovensko. Do jakej vojny? Do genderovej. Použi nás, Panna Mária, pre veci Božie proti genderu na Slovensku, ako ty chceš. Toto je. Tak sme sa zasvetili, vrátili sme sa na Slovensko a naraz mi daktorí kňazi hovoria, nie je to tvoja pýcha, domyšľavosť? No trápim sa už dlhšie s tým. A na čo si prišiel? Opýtame sa biskupov. Cez zákonitých predstavených nám Boh najjasnejšie zjavuje svoju vôľu. Išli sme na konferenciu biskupov Slovenska. Ja som veľmi nechcel, lebo môj pán biskup už je mŕtvý teraz, pán biskup Sečka, predošli, jak mňa mal miloval a mňa mal rád, tak ten druhý, tak bol problém. Nebol zlý biskup, ale mňa nemal rád. No prečo, to ja neviem. Proste to tak bolo. Hovorím, ja nejdem s vami. Nie, ty musíš ísť. Dobre, tak hovorím, ale ja nebudem hovoriť nič. Čo? Budem tam le ako kšovi. Nahovoril Tonko, tento Tonko Chromík, právnik, potom Jogo Mikloško, ten mladý, rozprával, potom hovoril Paolo Vilček, riaditeľ Charity, hovorili o genderi, všetko to, biskupy prikyvovali aj to. A naraz pán arcibiskup z Volensky hovorí, chlapci, a kde máte odborníkov? A naraz sa všetci zasekli. Kde sú tí odborníci? A mňa to vyhecovalo. Ďakujem, pán farár, ďakujem ti. Presne na to som myslel. Ďakujem ti. No a aj na listočku mi hovorili, že vakcíny poviem, aj ku vakcínám, keď budete počúvať ešte, keď nezaspíte všetci, bo už tu mám nejaké prvých spáčov. Hej. No, tak boli sme tam na tomto a teraz si predstavte, arcibiskup, kde máte tých odborníkov? A mňa to vyhecovalo. Hovorím, my sme tí odborníci, pán arcibiskup. A biskupi hneď sa usmiali. Čože? Pán arcibiskup, my sme tí odborníci. Tono súdi niekoľko rokov, je sudca a má prípady týraných žien. Vieme, o čom rozprávame. Jogo Mikloško má deti z rozvratených rodín, z týraných rodín. Vie, o čom rozpráva. Paolo Vilček, šéf Charity, má 3 zariadenia pre týrané ženy. Hej. Pán arcibiskup, my máme primerané vzdelanie. Doplnili sme si vysokoškolské. Máme primerané tituly a máme 30-ročnú prax. My sme tí odborníci. Biskupi taký úsmev. Pán arcibiskup Zvolenský zaskočený zostal. Pán arcibiskup, nezdá sa, že my by sme boli najsvetejší a najmudrejší.
ale zdá sa, že sme najochotnejší na Slovensku. Máte iných? Ukážte, ktorí sú to, nie? Tak sme tu my. Biskupom sa to páčilo, ale arcibiskup krútil šeliak, počkal som si ho von, jak chlap chlapa. Nie tak, nie. Hovorím, pán arcibiskup, no. Všetci biskupi dali súhlas, na ktorý písomne požehnanie, vy ste sa nevyjadrili nijak. Môžeme aj v vašej diecezi, či nie? Marian, ja vám nemôžem zakázať sa modliť. Dobrá diplomatická odpoveď, ale nejasná. Áno či nie? Opakujem, ja nemôžem zakázať sa vám modliť. Vyhýbavo hovoríte, pán arcibiskup. A tretíkrát, keď povedal, ja vám nemôžem predsa zakázať sa modliť. Dobrá? Tak vám poviem, keďže všetci biskupi súhlasili a vy ste neprotirečili, tak berem, že ste dovolili. Ak to nie je pravda, tak teraz ma opravte, lebo prídeme do konfliktu. A už potom sa iba tak odfúčal, išiel preč. Takže sme boli aj v jeho diecéze. Čo sa potom stalo? Po roku sme išli na KBS-ku znova a som... Prečo sme prišli, biskupi sa pýtali. Pretože predtým sme mali proti sebe liberálov, s tým sme počítali. A teraz? Teraz máme liberálnych kresťanov. Čože? To sú ktorí? Vysvetlil som. To sú tí, ktorí hovoria, veríme v pravého Boha, ale nenávidíme Krista. Annáš a Kajfáš. Máme pokračovať či nie? My chceme mať požehnanie a preto sa pýtame biskupov. Zastaneme, kým Slovensko nevráti späť podpis pod istanbulského dohovoru, keď nepošle na Radu Európy, že Slovensko sa nehodlá stať zmluvnou stránkou istanbulského dohovoru, alebo kým nás nezastavia biskupy. Pokračovať či nie? Preto sme tu prišli. Biskupy nám dali požehnanie, pokračujte. Preto sme pokračovali. V Prešove, tam u Erika sme začínali v 2017 a tu na UVA sme končili. Tu sme už boli len krátko, už bolo krátko, myslím, v 19. roku, 2019, a už potom boli voľby. Však 20. ešte. No, tak tu sme boli u vás. Čiže prosím pekne, takto to bolo, aby ste vedeli, takto to bolo. Nie vďaka Kufovi. My sme boli len vodcovia Erikovi, alebo Paľovi, alebo Tonovi Chromikovi, Jogovi Mikloškovi. Nie. Vďaka Matke Božej a statočným ženám, ktoré sa modlili 4 roky kalendárne, 2017, 18, 19, 20. Každý piatok s tým krížom svietiacim išli z chrámu ku určenému cieľu. A tí ľudia na celom Slovensku videli vždycky kríž svietiaci. Znepokojovalo to mnohých ľudí. Od Michaloviec po Bratislavu, po Marianku. Takto to bolo. Nezmení nikto to, tú históriu. Môžu rozprávať, čo chcú. Toľko špiny a hnusu, čo som si ja užil, a toľko nepochopenia, to som bol vyvalený z toho. Toľko špiny a hnusu. Ale neľutujem nič z toho. A keby som mal robiť, znova by som takisto robil. Znova takisto. Hej. A potom sa stalo to, hej, že zavolali sme si do Žakoviec politikov. Áno, to je to, čo hovoria, že Kufa jedna politicky. Zavolali sme politikov na kávu a oni zostali zaskočení. A prišiel medzi poslednými Marian Kotleba. A ich ste volali? Áno, aj oni majú ruku v parlamente. Hej, aha. A ten Marian Kotleba, predseda tej LSNS, hej, on povedal, zle na to idete, pán farár. A jak je dobre? No, musíme to dať cez parlament. A kto to podá? A ukázal na zastupcu pána Danku z SNS-ky, oni to podajú. Počkajte. Veď to sú vaši rivali. Vy im takú politickú prihrávku dávate. Pán farár, povedali ste, že ide o naše deti. Že nejde o politiku. Áno, to som povedal. Ide o naše deti a o mládež. Tak potom čo? Ó, pre túto veci vás nesmierne vážim. Podal som mu ruku, o tých cigánoch Romo potom porozprávame. Všetci sa zasmiali. Hej. A tak odľahčila situácia. A oni to podali z SNS-ky. Skutočne to dali do parlamentu. A tak 101 poslancov dvihlo ruku. To nielen tak, že dvihli len tak. V Žakovciach bolo prvé hlasovanie. Ešte od pána Kolára dobehli, pán farár, prečo by sme mali proti genderu? Máte deti? Áno. Dievčatá či chlapco? Dievčatá. Chceli by ste, aby vaše dcerky preoperovali na mužov? To svinstvo? Áno, už vieme. Tak sa hlasovalo 101 poslancov v parlamente. A toto, kto nazve politika, no tak je chrápuň. Jasne, že to politické rozhodnutie v parlamente sa musel istanbulský zrušiť. Keby sa rozhodovalo
v klaviristickej, tak klaviristicky ideme na to. Bo keby v športovej oblasti, športovo, filatelisticky, bicyklisticky, všelijak by som išiel na to, aby som to morálne dosiahol, aby sa zrušilo toto. Toto sme zrobili. Druhý raz ma predvolal pán predseda parlamentu do Bratislavy a pýtal sa ma, že čo by tak bolo potrebné pre cirkev. Hovorím, ale ja nesom biskup. Hej, no tá potom, hovorím, ale opýtam sa biskupov. Opýtal som sa biskupov, hej, nikto, tak nemal som tu možnosť, bo nechcem hovoriť alebo znevažovať tých, jak mi reagovali, tak potom som povedal sám. Hovorím, pre cirkev by bolo dobre, keby ste ešte raz dali proti istanbulskému a keby ste ešte raz proti potratom. Hovorím, prečo? Pretože pani Čaputová sa vyhovára, že to bola agenda pána Kisku a pán Kiska hovorí, to agenda pani Čaputovej. Vyhovárajú sa. Dajte ešte raz. A dali. Preto som sa pánu Dankovi na Trnavskej novene poďakoval. Preto som verejne som povedal, áno, pán Danko slúbil a dal to tam. Ja to nemôžem. Ja môžem povedať o pánu Kotlebovi, že on dal ten návrh, dal ho a pán Danko to pretlačil. Áno, stojí za tým. Pán Fico, poďakoval som sa mu, podal som mu ruku. Ste jediný premiér, a ktorí ste držali slovo, že za vašej vlády nebude istanbulský. Ďakujem vám za to, ale o tých potratoch tam ste nehlasovali dobre. Pomaly, pán farár, pomaly. Pôjdem ja, pôjdem pomaly. Pri gendere som ho pochválil a pri potratoch som ho napomenul. To je úloha otca. To je úloha otca, predsa odmeňovať a trestať. Jak môžem ja odmeňovať a trestať politikov? No tak, že ich verejne pochválim alebo verejne ich napomeniem. No toto robím. Toto je politika? Nie, to je morálka. Ja oni v politickom rozhodnutí, ale morálne veci chcú, mu potrebujeme rozhodnúť. No tak, tak to bolo. A tretíkrát, keďže pani Čaputová odmietla to dať, prezidentka, to on hovorí, prehrali sme. Jak sme prehrali? Parlament 28.11.2019 skončil a už bude potom až vo februári nový parlament. Ale tak ideme von. Kde? Do Bratislavy, na pochod. A kde? Pred prezidentský palác. Potom sme zistili, že tam takto chytil do obeda. Asi myslíme, on to bude zdržiavať od 12. do 3. kým my odpratáme tribúnu. Dobre, ideme pred úrad vlády. A vtedy ma zavolal druhého, druhý. Pozrite si to na našu stránku. IKV Žakovce. Dodnes to tam visí, že hovorím pravdu. Druhého, druhý som napísal, že pozývame všetkých ľudí na pochod. Nie politicky, hodnotový. Počiarkol som, nie politicky. Z rôznych strán prišli ľudia s ružencom. Pán Hlina, politik, sa vysmial, povedal nahlas, bigotné ružencové pochody od Kufu nikam nevedú. Asi 3000 ľudí bolo v Bratislave na ten posledný pochod. 11.2. Hej, prečo vtedy? Lebo vtedy je Lurdskej Panny Márie. A bolo to tam, a presne toľko mu asi chýbalo, lebo nejaká desatinky a bolo by sa KDH dostalo nedostali sa. Tých ľudí, ktorí urobil posmech, toľko ľudí mu chýbalo. A nedostal sa. Potupil, znevážil autoritu pani Márie. Tak, prosím, tamto každý súdny človek vidí, toľko ľudí mu chýbalo a boli by sa dostali. Nedostali sa. Z nás sa vysmial. A ja som 6.2. ma zavolal môj biskup, biskup Sečka, ten, ktorý ma nemal rád. Tak to musím povedať, taká je pravda. Nebol zlý biskup, ale mňa nemal rád. Prečo? To sa dozviem v nebi. Hej. A jednoducho on zavolal a povedal, Marian, ty tam nepôjdeš. Pán biskup, ty tam nepôjdeš. Ja som jeden slávnych organizátorov, pán biskup. Ty tam nepôjdeš. Nekričte, nebojím sa vás, vedia sa vraho, nebojím vás, by som sa mal báť, nebojím sa. Ale nedobre rozhodujete. Čože? Poškodíte náš národ, poškodíte cirkev a poškodíte rodiny. Čo si povedal? Nekričte, zopakujem 100-krát. Aj nad vami je všemohúci Boh, budete sa jemu raz zodpovedať. Teraz to robí. Tam sa zodpovedá. Teraz to robí. Toto povedal som mu z fleku. Hovorím, pán biskup, viete dobre, že mne o kariéru nejde. Ja nejdem. Servilnosť je jedna z najrýchlejších cestí ku kariéru, o ktorú ja nestojím. Ja som si dávno pred 30 rokmi vybral kariéru nadol ku prostitútkam a väzňam. A nevybral som si ja do Ríma, keď som mal samé jednotky z teológie. Viete to dobre. Takže ja vám pravdu vždycky poviem. A hovorí, ty tam nepôjdeš. Dobre, čo urobíš? No nepôjdem tam. Čože? Pre svoju pichu ješitnosť by som stratil požehnanie nielen ja, ale všetci moji spolupracovníci. Čo teraz urobíš? Hovorí, neverím, pán biskup, že je to z vašej hlavy. Čo si povedal? Neverím, že je to z vašej hlavy.
Není to z mojej hlavy. A teraz, jak malý chlapec, hore, dole, tak pozeral. A z čijej? Z čijej? A vtedy mi to povedal. Pán arcibiskup Zvolenský mi napísal, že ťa mám zastaviť. A mne vtedy tak stúpol tlak. Prečo mne to arcibiskup nepovedal? Čo som ja zrobil? A biskup sa pýta, čo urobíš? Posluchnem vás. Kde teraz, čo urobíš? Pôjdem k pani Marii. A kde? Dole v oče. Vymenil som auto za koňa, celú noc som šiel. Takto stromy padali, vichrica bola, sneh, stopy od vlkom, nebolo jedno, či ma zožeru. Hovorím, môj Bože, však to je krivda. Však to bude poškodený národ, cirkev. Komu som to mal povedať? Nahlas som to mal hovoriť? Nemal som komu povedať a prišli maily. Kufa je zradca, podvodník, klamár, oklamal národ, bojí sa, zbabelec. Myslím, do keľu s takou robotou, nič z toho není pravda. Blúdil som po lese, zmrznutý jak senk, ale poslúchol som svojho biskupa a dneska som na to hrdý. Biskupa, ktorý ma nemal rád, ani jednu vec sa nestalo, že by som ho neposlúchol. Prosím, toto sa stalo. Prvé bolo ten v parlamente z podnetu Slovenského dohovoru za rodinu, druhé z podnetu Slovenského dohovoru za rodinu a tretie, napísal som 10. teda deň pred 11.2.2020. Pozrite na našu stránku, tam to je. Stále to tam visí, aby to ľudia vedeli, že neklamem. Napísal som 5 bodov. Nie je dôležité, či na tom poslednom pochode bude prítomný Kufa. Dôležité, či tam bude Boh. A Boh tam prítomný bude poprvé. Ak dvihnete verejne autoritu Panny Márie, Boh ju dvihne vám. A oni ju dvihli. A rozfúkalo sa nebo a skutočne, čo zaspievala, už neviem, jak sa to pani volá, ale krásne zaspievala tú pesničku, to som, jak? Katka. A ja som to už len počul, že tak sa nebo rozfúklo a Ave Maria, to bolo pár, mne slzy išli až. Nie je dôležité, či tam bude Kufa, dôležité, či tam bude Boh. Ak dvihnete autoritu Panny Márie, bude tam prítomný Boh. Dvihli ste ju a preto ju Boh dvihol vám. Ak po druhé, ak idete s úmyslom osláviť Boha a ne seba, Boh tam bude prítomný. Po tretie, ak všetky nenávisné prejavy poči hoci ktorej skupiny ľudí necháte doma, bude tam prítomný Boh. A po štvrté, ak svoje politické ambície nepovýšite nad hodnotové, bude tam prítomný Boh. A po piaté, napísal som proti sebe, ak farár Kufa dá prednosť svätej poslušnosti pred silnou túžbou byť tam spolu s vami, bude tam prítomný Boh. Tam to je napísané, čítajte. A stalo sa, že pán Danko sa otrhol, išiel za pánom Pellegrinim a povedal, ty si ústavný a ja, dávajme, volajme k parlament. Ale už sme sa 28.11.2019 rozlúčili, tak sa znova privítame. A skutočne pán Danko a Pellegrini 4 dni pred voľbami zvolali parlament, nikde vo svete to není. Toto považujem za zázrak, pani Marie. Hlavný zásah, všetci, čo ste tam boli, vám ďakujem z toho miesta. A toto zvolali parlament, a tretí raz dostal kopačky Istanbulský dohovor. 25.2.2020 parlament tretíkrát povedal, a pýtali sa ma, jak to máme urobiť, pán farár? Urobte to, jak to chce pani Čaputová. A oni to robili aj tak, už nemala výhovorku. A teraz, podľa viedenského dohovoru bolo úplne jedno, čo povie pani Čaputová, lenže mala by problém pred národom, jak to teraz odpovie? Rozhodujúce, čo hovorí viedenský dohovor, hovorí, že keď parlament jasne a verejne rozhodne neratifikovať, tak bude neratifikovať. Už nebolo treba dať pani Čaputovú. A ona pred národom zrejme nechcela vyzerať pláno. Pred 5.3. dala rýchlo na Radu Európy, že Slovensko sa nehodla stať zmluvnou stránkou Istanbulského dohovoru. To ja som sa už len zasmial. To bol trik na ľudí. A tak sa stalo, že my sme tú iniciatívu Slovenský dohovor skončili, po nás nastúpil občianske združenie s tým istým názvom, Erik to vedie tu, Erik, hej, Slovenský dohovor za rodinu, kde ja už členom nie som, ale keď ma zavolajú, idem sa modliť s povolením biskupa. Biskup ma pošle, chod, Marian, i tam, tak, dobre, pôjdem. Hej, tak je to. My sme svoju úlohu splnili. Môže na nás kydať, kto chce, čo chce, tak to vôjde do dejín. Tak, jak som to povedal teraz. Trikrát z podnetu Slovenského dohovoru za rodinu, ktorú podporovali obyčajne ženičky s ružencami a postom. Tak je to. Triumfovala Panna Mária. A naša legia boli tieto ženy, statočné ženy, matky. Na tú, ktorú sme vsadili, na dobrú kartu sme vsadili. Tak toľko o Istanbulskom dohovore. Páčila sa vám naša relácia online?
Ak nás chcete podporiť, môžete tak urobiť platbou na číslo účtu Slovenského dohovoru za rodinu alebo pre platbu môžete použiť QR kód. Vďaka vašim milodarom vám môžeme sprostredkovať aj viac ako 20 relácií denne. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 31-dňový maratón 24-hodinového posvetného ruženca. Vďaka vašim príspevkom vysielame aj 24-hodinové modlitby posvetného ruženca s našimi duchovnými pastiermi, otcami, biskupmi, kňazmi, reholnými rádmi a aj laickými spoločenstvami. Vďaka vašim milodarom môžeme technicky zabezpečiť aj živé vysielania, v ktorých sa aj vy s nami modlíte. Vďaka vašim milodarom vám môžeme priniesť hodnotné katolícke filmy a dokumenty. Ďakujeme vám za každý milodar. Modlite sa za nás.